tejto nádhernej obci na strednom Považí, ktorá je súčasťou Bošáckej doliny, chová poľnohospodárske družstvo Bošáca celkovo 1050 kusov červeného holštajnského dobytka so slovenským strakatým. Poľnohospodárske družstvo Bošáca má dva dvory. Jeden v Zemianskom Podhradí a druhý tu, v Bošáci, kde sa špecializuje na produkciu mlieka. Teraz sa nachádzame na začiatku celkovom, ako náhle sa tela narodí, tak ide do tejto sekcie, to sú tzv. Búdy, to znamená odchov teliat do 3 mesiacov veku. Po narodení tela je ošetrené, to znamená je ošetrený pupok, dostane prvé mlieko, tzv. Kolostrum, čiže mledzivo. Dostáva ho asi 3 nápoje, to znamená počas 48 hodín. Potom je umiestnené do tých búd, ktoré sú za nami. V tých búdach je zhruba mesiac, mesiac aj pol, kde sa už pomaličky začína učiť sumľa na vedro, na pitie. A zhruba vo veku 71 dní je odstavované od mlieka a zvyká si na tuhú stravu. To je taká istá strava, ktorú dostávajú aj kravy. V živočíšnej výrobe v časti pre hovädzí dobytok je celkovo zamestnaných 12 ľudí a traja zootechnici. Takže od teliatka po kravičku je o dobytok naozaj dobre postarané. Hneď vedľa sa nachádza produktový pavilón dojníc, ktorý sa skladá z viacerých častí. Prvých 5 je produkčných, to znamená, to sú dojnice, ktoré sa doja, a ostatné sú neprodukčné, to sú zasušené a telné kravy, ktoré čakajú na pôrod. Čo sa týka tých produkčných kráv, je ich tu zhruba okolo 270 kusov, ostatné kravy sú v zasušení, a teda v očakávaní narodenia telaťa. Krmené sú dvakrát denne tieto produkčné kravy krmnou dávkou, ktorá sa skladá zo siláže, senáže, z dobky, čiže zo šrotu a rôznych iných prímesí, mláta a sena. Krmené sú dvakrát denne, neprodukčné kravy sú krmené jedenkrát denne. Čo sa týka toho chovu celkového, nechováme len teda kravy iba na mlieko, ale teda aj na meso. To, čo som už aj hovoril, máme produkčný pavilón v Zemianskom Podhradí. To znamená, že obidve pohlavia odchovávame v tej odchovni teliat. Býci sú tu zhruba do 6. mesiaca veku, potom v ďalšom pavilóne, keď sa odstavia od mliečnej výživy, a zhruba v 6 mesiacoch veku sú prevážané na výkrm do Zemianskeho Podhradia, kde sa asi vo veku 2 rokov potom porážajú na našom vlastnom bytunku. V centre farmy sa nachádza rybinová dojáreň s rýchlym odchodom. Dojíme dvakrát denne, ráno o 5. a potom po obede o 4. S tým, že dojí sa prakticky asi 270 kusov kráv. Každá krava má čip, ktorý je snímaný na tých šedých doskách, ktoré tam vidíte vzadu. To znamená, o každej krave mám presný prehľad, koľko denne nadojí, ktorá štvrťka bola dojená ako dlho, v ktorej sekcii je, aj takisto môžem sledovať niektoré parametre, napríklad vodivosť mlieka, to znamená mastitídy, zápaly vemien a takéto veci. Každé vemeno kravy je vydezinfikované, vyčistené týmito utierkami, ktoré sú namočené v dezinfekcii. Potom sú urobené tzv. Prvé odstreky, aby sa zistilo, či sú tie štvrtky v poriadku. Následne sa na to nasadzajú stroje na dojenie, ktoré sú automatické, to znamená, vedia si identifikovať podľa množstva mlieka vo mene, koľko majú dojiť, automaticky sa vypínajú. Po dojení je každá krava ošetrená, to znamená, každý jeden cecok je namočený špeciálnym dezinfekčným roztokom, ktorý zabraňuje prenikaniu patogénov a mikroorganizmov do vemena, a následne toho je každá dojačka čistená špeciálnym dezinfekčným prípravkom, čiže asi týmto štýlom je vyčistená. To znamená, tým zabraňujeme tomu, aby sa šírili mastitídy z kravy na kravu. Ako náhle má nejaká krava na sebe nejakú mastitídu, ktorú ešte nemáme odhalenú, týmto spôsobom prakticky vieme eliminovať šírenie mastitídy. Srdcom farmy je mliečnica, kde sa uskladňuje nadojené mlieko. Vedľa na mňa, tuto vidíte tank s tzv. Priamým chladením. Je v objeme 7000 litrov mlieka, je to automatický tank, to znamená, chladí si aj sanitáciu, čiže čistenie a dezinfekciu si robí automaticky. To znamená, počítač si nadávkuje chémiu, zásadí tú kyselu a pravidelne po každom dojení sa spúšťa a dezinfikuje, aby proste bol tank čistý, nezávadný, hygienický, aby bolo mlieko vždycky malo najlepšie ukazovateľa. Čo sa týka kvality mlieka, dovolím si tvrdiť, že sme jedni z najlepších. Kebyže si ja mám kúpiť hovädzie alebo bravčové mäso celkovo, tak určite si ho idem kúpiť k nám do našej predajne, pretože presne viem históriu toho mäsa. To znamená, viem ho od narodenia až po porážku. Ako to zviera bolo chované,
čím bolo krmené, ako bolo liečené, ako bolo o neho postarané. Myslím, že to je momentálne obrovská devíza toho, že máme vlastné predanie a že si dokážeme sfinalizovať výrobky vlastné. Mäso z poľnohospodárskeho družstva Bošáca necestuje niekoľko stoviek až tisícok kilometrov z druhého konca sveta. Náš dobytok pije rovnakú vodu, z ktorej je svetovo uznávaná bošácka pálenka. No a čo už môže byť lepšou garanciou kvality ako mäsko z Bošáckej doliny?